Čo je ti kurva smiešne? No tak hovor do piči. Zase si to urobil? Ty si kokot do piči, prečo to musíš stále robiť? No a čo, máš problém? Kurva, správaš sa, ako keby ty si svätý. Boha, no a čo? Tak som preťahol mamku, čo má postihnuté Ty si dieťa. fakt debil. Boha, povedz mi jeden dôvod, prečo toto stále robíš. Dobre, robil som to, ale Však si teraz ma to to už naučil. nerobím, lebo mám srdce. No do piči, pozor! Hej, smrad! Kurva, dávaj si pozor, však som sa posral. No stáva sa. Kokot, mamku ti preťahnem a potom poviem, že stáva sa. Buď opatrný, sopliak. Čo je? Ten chlapec je mi povedomý. Boha, stavím sa, že to je nejaký zasratý syn prostitútky. Tak ty si na šlapky. Jasné. U toho zasrana som bol doma ako policajt a jeho mamke sa to páčilo.